A budete volať, dobre? Ako sa najdete? Dobre. My sme chorí, my ideme do doktorke, takže nebudeme 2 dní určite tu. Ahoj. Všetkým príjemné dobré ráno a vítam vás opäť tu na našom školskom dvore, respektíve v areáli našej školy, teraz v tejto chvíli na slávnostnom otvorení ďalšieho nového školského roka 2021-2022. Keď sme sa tu stretli naposledy, tak to bolo v júni, ja som vám hovorila, že 2.9. bude ten dátum, kedy sa tu teda opäť stretneme. Vidím na vašich tváričkách, že sa niektorí tešíte, že niektorí ešte tak trošku váhate, že ako to tento rok bude, všetci pevne veríme, že veľmi dobré a nemusíte sa báť, pretože v takejto istej pozícii a v takejto istej chvíli sa na Slovensku nachádza, že veľa takmer 800 000 žiakov, ktorí dnes opäť nastupujú do škôl. Tak vítam medzi nami pána primátora nášho mesta, pána Kamila Danka. Dobrý deň. Pani viceprimátorku, pani inžinierku Alenu Kazimírovú. No a zavedenie našej školy, pani zástupkyňu pre prvý stupeň, pani magisterku Miroslavu Urbanovú. Pani zástupkyňu pre druhý stupeň, pani doktorku Ľubicu Kasanovú. No a zámerne na záver som si nechala našu pani riaditeľku, pani magisterku Miroslavu Cenderskú, ktorú zároveň v tejto chvíli hneď pozývam aj k mikrofónu a poprosím o slávnostný príhovor. Vážení hostia, ctený pedagogický zbor, milí žiaci, rodičia, dovolte mi, aby som vás pri príležitosti otvorenia nového školského roka srdečne privítala. Sa v prvom rade obracia na našich prváčikov, na tých, ktorí začínajú novú etapu svojho života. Je to pre vás veľká zmena a ja som si istá, že väčšina z vás je iste plná očakávania, možno i obav z nového, nepoznaného. Teší ma, že na vás čakajú chápavé pani učiteľky, ktoré vás zasvetia do tajov školského života a celým svojim srdcom sa budú snažiť, aby vás naučili čítať a písať, ale hlavne, aby vo vás rozvíjali vaše schopnosti, nadanie a fantáziu. Špeciálne sa obraciam na vás, milí deviataci, pretože vás čaká tiež náročný rok, ktorý možno ovplyvní váš nasledujúci život. Dovolte mi pri tejto príležitosti osloviť aj všetkých pedagógov tejto školy, o ktorých viem, že si vážia svoju prácu. Že sú to ľudia citliví, s pochopením pre žiackú dušu. Milí kolegovia, želám vám v tomto školskom roku veľa zdravia, radosti a naplnenie z vykonanej práce prospech našich žiakov. A poprosíme pána primátora o pár slov, nech sa páči. Dobrý deň ešte raz vám všetkým. Dovolte mi, aby som vás pozdravil, ale len pár slov, pretože ako vždy pani riaditeľka povedala skoro všetko a veľmi pekne. Takže ja len mi dovolte, aby som vám všetkým zaželal, aby tento nový školský rok bol oveľa veselší, oveľa pokojnejší, ako bol ten minulý. Zároveň vás chcem poprosiť, že až bude treba a nastane situácia, aby sme rešpektovali nejaké opatrenia, pretože navzájom potom napomôžeme k tomu, aby skutočne tých komplikácií v našich životoch bolo čo najmenej. Aby vy ste chodili spokojné a radosné do školy, aby pedagogický zbor to mal jednoduchšie a samozrejme aj samotní rodičia. Všetko dobré vám želám. Ďakujem za pozornosť.
Ďakujem veľmi pekne pánu primátorovi. Na tejto chvíli mi dovolte pár informácií, ktoré sú pre vás všetkých veľmi dôležité. Prinesiete školské tašky, aby ste si učebnice mohli pekne domov odniesť. Samozrejme, že do školy vstupujete s rúškom a máte ranný filter, kde si budete dezinfikovať ruky a budeme merať teplotu. Tešíme sa 7.45. Pekný deň, ešte dovidenia. Zároveň by som vás teda ešte rád upozornil, že všetky informácie, ktoré budete potrebovať, sú nové, aktuálne, budeme zverejňovať vždy na webovom sídle našej základnej školy. Nech je to úspešný školský rok pre nás všetkých, nech je nám tu spolu dobre. No a teraz by som poprosil našich najnovších školákov na našej škole, aby tu vystúpili a trošku sa predstavili. Za chvíľa budete v televízii usmievať. Dúfam, že rodičia sa stihli. Že ste stihli odfotiť si svoje deti, na svoje s vami ostatnými sa potom stretne. Môžete sa pani učiteľko zreškajte. Som vám predstavil po mojej pravici a doslova moju pravú ruku novú pani zástupkyňu, ktorá bude mi pomáhať s vedením školy. Je to pani magistra Miroslava Demeterová. V krátkosti jej odovzdám slovo. Ďakujem veľmi pekne za prejavenú dôveru. Dúfam, že nesklamem. Budem sa snažiť, aby sme spoločne fungovali aspoň tak dobre, ako doteraz. Budem vás podporovať aj rodičov, aj žiakov a budem sa snažiť, aby škola fungovala. Máme dobré základy, tak sa budem činiť o to, aby sme v tých základoch pokračovali. No a pomaličky sa blížime k záveru dnešného slávnostného otvorenia školského roku 2021-2022. Čo budem môcť, to zlepším. Takže za mňa jedno obrovské ďakujem pre pani magistru Prcuchovú, ktorá odchádza teda z postu riaditeľky a ja by som ešte teda pri tejto príležitosti rád odovzdal slovo aj pánu starostovi. Dovolte aj mne, aby som sa poďakoval pani magistre Prcuchovej, s ktorou sa nám spolupracovalo ako s riaditeľstvom veľmi dobre. Dúfam, že tá spolupráca bude pokračovať aj naďalej na takej úrovni. A čo povedať, Danka, ďakujem veľmi pekne za všetko, čo si pre školu urobila, ale verím, že naďalej to tvoje srdce bije pre túto školu, takže ďakujem zatiaľ a verím, že pán riaditeľ bude nasledovať tvoje kroky. Poďakovať mene rodičov a žiakov za vykonanú prácu, pani riaditeľka. Jasné. Ďakujem. Chcel by som povedať pár slov, ak dovolíte. Na tejto škole pôsobím už 26. rok. A vždy už ako v pozícii učiteľky alebo riaditeľky som sa vždy snažila všetko robiť pre dobro školy, rozvoj školy, prosperitu, samozrejme pre spokojnosť žiakov. Ja ju za to prajem, aby naďalej mali skvelé nápady, aby boli aktívni, akční, hlavne zdraví a aby sa im v živote darilo. No, bohužiaľ boli aj takí, ktorí s mojou prácou nesúhlasili,
nezdielali moje snahy a nápady a týmto neželám nič. Snaď len aby pochopili. Ďakujem vám. Pokiaľ máte nejaké ešte otázky, sú tu všetci členovia pedagogického zboru, odborní zamestnanci, nepedagogickí, takže žiaci, pokiaľ máte akékoľvek otázky k zajtrajšiemu dňu, obráťte sa na svojich učiteľov. Ale dátum, ani to je možné. A asi viacerí chcete tú ranú družinu, takže potom si vás len predstavím sem v laviciach a budeme sa chytiť. To si akurát... To snáď nie. A to snáď, rozdáme si tie knižky veľké. Rozdáme si, a budem vás volať po mene. Zvládnite si ho prísť zobrať? Dobre, takže... To ešte len... Áno? Chvíľočku, dobre? Dobre. Ja by som vás ešte rád takto privítal. Dobre, aby ste sa ničoho nebáli. Aby ste sa ničoho nemali. Máte skvelú, skvelú triednu pani učiteľku. A vlastne vaša úloha je všetko ponasávať do seba, všetky vedomosti, lebo to je to najviac. Sem tam sa prídem na vás pozrieť, ako vám to ide. A vám, milí rodičia, takisto ďakujem, že ste zverili vaše deti do našej opatery, ja vás ubezpečujem, že sú v dobrých rukách a že budeme všetci spokojní s tým, ako to tu beží. A keby ste čokoľvek potrebovali, nech sa páči na pani učiteľku triednu alebo na mňa, som vám v dispozícii. Tak všetko dobre, držím palce. Ďakujeme. Ďakujeme. Vládime. Larinka. Nech sa páči, zajtra donies a daj pekný obal na tú knižočku, dobre? No, super. Nech sa páči. Potom je tu Saška. Saši, poď. Ona už našla by krajtko. Ona to nevrátila. Ďakujem za krietok. Ďakujem. Za čo som to ešte dostala, neviem, Pinka. Uvidíme, či to môžem spápať. Zajtra si otvoríme. Filipko! Srdečne vás vítam. Dnešný prvý deň v škole, milí prváci. Som veľmi rada, že ste zdraví a že ste s takým veľkým elánom, nadšením určite prišli. Dúfam, že dnešným dňom začneme naše krásne spoločné štvororočné obdobie, v ktorom sa veľa naučíme, veľa si povieme, veľa si odovzdáme a budeme si pomáhať aj potom naďalej v tých ďalších zvyšných vyšších ročníkoch. A ja by som vás teraz chcela poprosiť, keby ste si otvorili svoje taštičky a kľudne môžete ukázať peračníky, aké máte, alebo aj tašky, keď si sadnúť sem a sem. Tu poprosím podpísať sa za taštičky, ktoré majú deti od 4 dniek a takisto súhlas so spracovaním osobných údajov hlavne bez triedy, aby sme vám mohli ísť mail konkrétne, keď ste potrebovali. Ne som to zatiaľ nebudeme nejako riešiť. To som je písomné vyhlásenie návštevníka o bezpríznakovosti. Ako tieto tri veľké poprosím určite vyplniť teraz dneska v škole. A takisto tí, čo máte záujem z doškolského klubu detí, tak vyplniť ešte tieto tri tlačivka. Ostatné kontakty tak to prosím aktualizovať. A plus je tu, že si vaše dieťa prezvalo kľúčik, 2 eur, to tiež potom vrátiť. Všetky papiere, ktoré sú ešte vlastne poprosím vrátiť, na dieťa mi môžete potom zajtra. Ale už 8 rok vlastne učím žiakov priamo na prvom stupni, som učiteľkou triednou, predtým som bola vychovávateľkou. No a teraz mám opäť vás, prváčikov. Budeme sa v tomto školskom roku učiť čítať, písať, počítať, alebo máme aj koberček, možno zabezpečenie väčší, aby sme si mohli nám sadnúť a takisto za ocinom a maminovi taká tabuľa, na ktorú môžete kresliť alebo čokoľvek môžete tam potom zaznačiť, keď budete mať chuť zanechať nejaký odkaz pre svojho spolužiaka alebo spolužiačku. Ja som Natálka. A čo rada robí?
Rada? Rada sa hrá. A s čím? S barbinkami. Tak zajtra môžeš jednu z nich doniesť do školy, dobre? Dobre, ja. A predstav sa nám, to si čo si, čo rada robíš? Som Karolina. A rada pomáham. A s čím napríklad? S vareným. S vareným. Ja som mala jej sestričku v triede, teraz je vedľa ako piatačka a ona výborne piekla, dokonca aj tie koláčiky doniesla aj k nám. Tak ty nám niekedy aj obed môžeš doniesť, keď rada varíš. Že? Tak si dáme od teba doviesť obed a tu máme... Ja sa mi vyzerám... Lego Super Mario. Lego Super Mario. A voláš sa? Kúbko si hovorím. Ty si Kúbko. Ja Kúbko. A ja ti niečo teraz poviem. Vidíš, čo je tam v tom boxe? Čo to tam je? Lego. Lego. No Super Mario to nie je, ale ja verím, že ty si tam vytvoríš svoj svet Super Mario a budeš stavať pekné tvary. Budete spolupracovať a budete mi tu rôzne budovy vystavovať. Super. A na balet. Fí, tak máš aj baleríny nejaké? Novinka. Aha, no nevadí, ale môžeme tu začať baletovať. Na dobrú predstavu. Aha, tak sa veľmi... A viete mi povedať, čo tak očakávate od školy? Čo by ste sa tu chceli naučiť, ako v tej škole bude? Lili sa tešila, Hanička, Natálka. Ja by to trošku lepšie bolo tam, pri potoku, pri jazierku vašom chlapci, že? A veľký pomocník, čistil potok minulý týždeň. A okrem toho z jeho dátom našli aj vraka v našom potoku. Ale aj na domov, aby ste si presvičovali aj doma. Naše prvé písanie bude v tejto písanke, naše prvé čiary. Keď sa už naučíme tie čiary správne a s istotou písať, tak potom už budeme aj nové písanie.